Na Slovensku od 1. októbra opäť platí núdzový stav. Vláda schválila s pripomienkou návrh premiera Igora Matoviča na jeho vyhlásenie v súvislosti s druhou vlnou pandémie nového koronavírusu. Vláda ho vyhlasila v zmysle ústavného zákona o bezpečnosti štátu v čase vojny, vojnového stavu, výnimočného stavu a núdzového stavu. Ako ovplyvňuje náš bežný život a či aj napriek núdzovému stavu máme okrem povinnosti aj občianské práva, nám v pravidelnom rozhovore prezradí vojenský expert na núdzový stav Jozef Viktorin. Pán Viktorin, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takisto aj my ďakujeme, že ste si našli čas. Poďme možno aktuálne, máme ten núdzový stav na Slovensku, čo to v praxi znamená, kto ho vlastne môže vyhlásiť. Ja by som toto na začiatku trošku taký možno historický podtext povedal. V podstate všetky zákony, ktoré sa rodikujú bezpečnosti štátu z rokonosti tento vojny, vojnového stavu, výnimočného a núdzového stavu, boli pripravené ako balík legislatívnych opatrení nášho vstupu do Severoatlantickej aliancie. Vtedy politická garnitúra nejakým spôsobom to nepovažovala za veľkú prioritu, ale v podstate vedela, že to musíme urobiť. Buďme radi, že svojím spôsobom táto nadstavba dneska existuje, lebo je to prostriedok, ktorý vláda môže využiť v krízových situáciách, ako aj využila v súčasnom mm -hmm. období. Mojme sa o tom ústavnom zákone 227 z roku 2002 ktorý bol ešte podpísaný v priebehu vlády Mikuloša Zurindu. Čiže bolo niečo spravené nadčasové pre vlády, ktoré by chceli riešiť krízové situácie. Ako prostriedok ho vláda Igor Matoviča využila, vyhlásila, využila ústavný zákon, čiže využila legislatívu, ktorá je bola, ktorá je bola daná. Generálna prokurátora sa pre núdzový stav obrátila aj na Ústavný súd. Ako vnímate vy tento krok? Vzhľadom k, k tomu, že ako žijeme, v akom prostredí žijeme, že budeme demokraciu, demokratický štát, budeme radi, že generálna prokurátora konala tak, ako konala. Lebo ide o právny názor expertov. Mm -hmm. Ústavný zákon je jedna záležitosť. Je postavený a je sformulovaný jasne a zretelne z hľadiska aj definície jednotlivých stavov. Vláda to môže využiť, ale má nejaké povinnosti. Generálna prokuratúra, nie si je, podľa môjho názoru, nie si je istá tým, že ten proces, tak ako bolo prijaté uznesenie na vláde, bolo v poriadku a preto požiadala, podala podanie na ústavný súd. Ja si myslím, že z hľadiska aj tej budúcnosti je veľmi dobré, tento krok je veľmi dobrý, lebo sa vyčistia právne, legislatívne záležitosti a možno aj také nejaké... Hm, podhadzovanie si, si nejakých vecí, ktoré sa budú riešiť v, politi v politickom teórii. boji a teórii. Proste musíme mať jasné, jasné stanovisko. Buďme radi, že máme nezávislú generálnu prokuratúru, že takýmto spôsobom konala a že nedala sa ovplyvniť všelijakými tými. Vecami, či už tlakmi médií, to, alebo samozrejme, ďalšími... Samozrejme. Uh... Čiže ja to, hodnotím, ja to veľmi pozitívne. A bez ohľadu na to, či sa jedná o generálnu prokurátor, lebo hoď kto, kto by si toto v podstate vyžiadal. Je to veľmi dobré, je to veľmi dobré aj pre občana Slovenskej republiky. Lebo budú vedieť, že áno, že takto to je a toto môže tá vláda. Lebo tá vláda je, tú vládu volia tí občania Slovenskej republiky, respektíve vo voľbách. Čiže oni im dávajú nejaký mandát, a, tá mand a ten mandát musí byť zretelný a jasný pre občanov Slovenskej republiky. Mm -hmm. Čo z tohto pohľadu ja to vítam, to je môj osobný názor a som veľmi rád, že v podstate takýto krok generálna prokurátora urobila. Bez ohľadu mm -hmm. na diskusie, ktoré bežia poza, pred, po a tak ďalej. Ale bude spravený nejaký, ja aspoň dúfam a predpokladám, že bude spravený jasný záver. Mm -hmm. Núdzový stav zatiaľ platí po dobu 45 dní. Je možné ho počas toho trvania skrátiť alebo naopak v prípade potreby predĺžiť Núdzový stav samozrejme môže byť maximálne 10 dní, to by som chcel ano. povedať na úvod. Vláda ho môže skrátiť. Teraz ho dal na 45 dní, to je absolútne je právo. Keď sa rozhodne ho skrátiť, že tých 45 dní, že proste tie, to nebezpečenstvo pominie, že nebude ohrozené zdravie, životy, majetok občanov Slovenskej republiky, nejaká živelná pohroma, ktorá by to zasiahla v súvislosti s citáciou alebo parafrázovaním toho ústavného zákona v článku 5 o núdzovom stave. Čiže ho môže skrátiť. Oci nepredpokladám osobne, ja si myslím, že súčasná situácia napoveda tomu, že pravdepodobne ten núdzový stav bude využitý s maximálnou, ale to je len môj predvý, analytický záver. Zároveň zároveň to znamená do tých 90 dní. Do tých 90 dní. Mm -hmm. To znamená s maximálnou možnosťou jeho využitia. Toto je ale môj osobný názor, samozrejme. Čo, z pohľadu ak, toho, ako hodnotím situáciu dnes. Ak by sme teoretizovali a vlastne prístupí sa k tomu kroku, že to bude maximálnych 90 dní, čo vlastne potom nasleduje? 90, po 90-tých dňoch núdzový stav zaniká, mm. vláda sa musí zaoberať situáciou, samozrejme, už predtým, nielen po, a musí pripraviť nejaký nový návrh. Viete, ústavný, toto je tá záležitosť, ktorú ja hovorím, že my sme mali dobrú legislatívu, respektíve mali sme nadčasovú, strategicky nadčasovú legislatívu, len v rôznych tých sektoroch a oblastiach krízového manažmentu sme sa dokázali zapájať do rôznych cvičení krízového manažmentu, či už na národnej alebo medzinárodnej úrovni, mm. ale Pôsobenie inštitúcií pri vyhlásení núdzového stavu, výnimočného stavu alebo nejakého iného stupňa, ani v tej teoretickej rovine, neprebehlo. To znamená, že tá skúsenosť je teraz pre všetkých nová. Čiže z tohto pohľadu áno, po 90, maximálne 90 dní núdzový stav skončí. Vláda má priestor samozrejme na to, aby po nejakom, ale to znova musí vysvetliť ústavný súd, po nejakej dobe znova vyhlasila núdzový stav. Lebo tam nie je, nie je vymedzené ústavným zákonom, že dobre, že skončilo 90 dní a už sa nedá, nedá vyhlásiť. K tomu? Tam nie je správená, tam nie sú zatvorené dvere. Čiže práve preto hovorím, že vláda má široký priestor k tomu, aby dokázala to, čo ponúka legislatíva ústavný a tento ústavný zákon by mohla využiť aj v ďalšom, podľa situácie. Samozrejme, prioritne musí ísť o ochranu zdravia, upakujeme ešte raz, občanov Slovenskej republiky, ktoré, ktoré súvisí možno aj so vznikom pandémie, tak ako máme teraz, a ochranu ich majetku, rôzne živelné programy do toho môžu byť a tak ďalej a tak ďalej. ďalej. No Mnohí občania práve aj z toho z toho vyjadrenia alebo toho kroku vlády, ktorý urobila a vyhlasila vlastne núdzový stav, sú nielen zmetení, ale niektorí sú už aj, dá sa povedať, zaskočení, podraždení, veľakrát na sociálnych sieťach možno ľudia, ktorí sa nie príliš vyznajú, píšu o obmedzovaní svojich ľudských práv a slobôd. Ako je to v rámci tohto celého? Majú napríklad aj oni nejaké práva v rámci, v rámci občanov? V každom prípade e, netreba, si, netreba, netreba tu klamať a netreba rozprávať o tom, že vyhlásenie núdzového stavu sa pre občanov nič nemení. Mení sa strašne veľa. Samozrejme, že postavenie občana je obmedzované a bude obmedzované. To predpokladá ten núdzový stav, v tom zákone to je jasne napísané. Je to bo tam sú možnosti, tam sú definície, čo všetko vláda v rámci núdzového stavu môže byť. A dneska povedať, že občania to nepocítia, s tým sa nedá súhlasiť, lebo už to cítia, keď idú prihlasovať motorové vozidla. Už, lebo v podstate už nemôžu tam prísť a vyberú si ten lístok, ktorý tam ponúka poslať a ja sa čakajú, ale nemusia elektronicky. A už je v podstate tá, to ich rozhodnutie, že dneska si idem prihlásiť motorové vozidlo, mm. už sú obmedzení v tomto smere. Samozrejme sú to záležitosti, ktoré sa a, týkajú pracovnej povinnosti môžu očakávať, že bude nariadená pracovná povinnosť, už sa to týka zdravotníckého personálu, bude sa to týkať úkonov v rámci ďalších elektrici. úkonov a tak ďalej, týka sa to príslušníkov ozbrojených síl, bezpečnostných zložiek ktorí sú takisto občania Slovenskej republiky. To znamená nielen tie pracovné povinnosti. A občania v tomto, smere, v, tomto, v tomto smere musia jednoznačne počítať s tým. A toto treba, myslím si, že to je tá chyba, ktorú, ktorú nesmerujem na nikoho. Ale to je tá chyba v tom, že toto nevieme tým občanom vysvetliť jasne, bez emócií, transparentne a povedať, že áno, je vyhlásený núdzový stav. Áno, vaše práva a slobody budú obmedzené. Uh -huh. My špecifikujeme, v akej oblasti, v akom období a dokedy. Tí občania toto musia vedieť. Preto ten zmetok, preto vzniká ten zmetok, že ľudia nevedia, nevedia sa zorientovať, čo to je vlastne núdzový stav. Veď veci veci si zoberte, si bol prijatý zákon a možno o núdzovom stave sa dočítali iba tí, ktorých to zaujímalo. Bežný občan sa nemá, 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 prečo, nemá prečo sa zaoberať prečo. núdzovým stavom, výnimočným stavom, vojnom, že nie sme vo vojne samozrejme, bezpečnosť Slovenska zabezpečené a tak ďalej. Viete, to sú také tie záležitosti, ktoré na, denom, na dennej báze ten občan nerieši. Hmm. rieši iné záležitosti. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že tam musí sa veľmi veľa komunikovať. Toto je obdobie na to, aby sa komunikovalo, vysvetlovalo bez emócií, spokojom tak, aby ľudia vedeli pochopiť. Na každú otázku treba odpovedať. Bez ohľadu na to, či tá otázka je, či tá otázka je dobrá, či je nejaká, ak by som povedal, že má nejaký iný zámer, ale v každom prípade treba reagovať. Treba reagovať z kompetentných miest na tieto záležitosti a tieto veci vysvetľovať. Skúsme sa posunúť do praxe, Nech sa čo sa prači? môže stať, ak sa občan Slovenskej republiky aj napriek nariadeniam rozhodne vycestovať, alebo istým spôsobom porušiť tieto nariadenia vlády? Viete, v súvislosti s vycestovaním musí vláda presne povedať, že dobre, toto je obdobie, od, od, čo ja viem, od dneska do zajtra, alebo do čtyri, na ďalších 48 mm -hmm. hodín, nemôžete nikde cestovať, musíte sa držať v tomto priestore. Vtedy sa môžeme baviť o tom, že áno, keď to občan nejaký poruší, a, tak orgány, ktoré sú na to určené, toto budú riešiť. Ja už by som neraz zasal do podrobností z hľadiska práva a trestných možností, ale v každom prípade v núdzovom stave, tieto, tieto sankcie sú oveľa tvrdšie. A pôsobia, a pôsobia práve, alebo majú, cieľ, majú za cieľ udržať ten poriadok a disciplínu v súvislosti s tým Aby prijatými nariadeniami. Nejaká... Čiže ja by som s tým vycestovaním občanov nestrašil, lebo zatiaľ toto omedzené nie je. Vláda to nešpecifikovala, čo si myslím, že je aj teraz na rozhodnutí toho ústavného súdu a čo bolo aj cieľom podania toho možno nielen, ale aj toho dovolania generálnej prokuratúry na ústavný súd, že presne treba špecifikovať, že dobré, ten, ústav, ten núdzový stav bude v tejto oblasti, bude budú sa dotýkať tohoto, tohoto budú zavetať tieto okresy ano. a v tom čase bude umedzené toto vaše právo občania. A to mm -hmm. treba zároveň vysvetliť potom. Čiže z tohto pohľadu, to vycestovanie by som teraz nebral asi tak, lebo tým by sme znova asi mohli prísť do situácie, že by sme mohli ľudí vystrašiť, lebo reakcia človeka, keď že nebude čo môcť vycestovať, on si nedáva do súvislosti, či to platí, alebo neplatí tak čo spraviť? No tak samozrejme, že vycestuje a bude čakať niekde, Hej, že čo, pokiaľ... a aký spôsob, čo, ako sa situácia bude vyvíjať, čiže to sa to, ako sa to zmení. Čiže je toto je rozdiel termokú. medzi núdzovým stavom a mimoriadnou situáciou? V každom prípade jednoznačne, mimoriadnú situáciu takisto vyhlasuje aj vláda. Je to v podstate také základná reakcia na, na situáciu, ktorá by mohla nastať, mohla by sa dotýkať samozrejme zdravia občanov, takisto ohrozenia ich majetku. Väčšinou si zoberme, mali sme veľa razy vyhlásenú mimoriadnu situáciu, živelné pohromy, povodne v východnej časti Slovenska, na strednom Slovensku a tak ďalej. Čiže mimoriadná situácia nie je časovo obmedzená. Mm -hmm. Je, by som povedal, takým prvým krokom, prvým opatrením vlády, ktoré vláda môže urobiť, keď chce pomôcť obyvateľom nejakej zasiahnutej, zasiahnutej lokalite. Samo z hľadiska, z hľadiska legislatívneho procesu mimoriadnej mimoriadná situácia spada pod civilnú legislatívu, netýka sa ústavného, ústavné, ústavných zákonov. Rozumiem, náš čas sa už blíži k, pomaličky k záveru, ale ešte mám poslednú otázku. Prezrate nám možno nejaké prípady z vašej praxe, kedy sa muselo voči nedisciplinovaným občanom alebo pri niektorých krízových situáciách naozaj za, zakročiť a prípadne čo z toho vás zaskočilo? Viete, práve vrátim sa znova k tomu, čo som už hovoril. Nemali sme núdzovú situáciu do takej miery, aby, aby nejaké postihy na občanoch, boli, smerom k občanom, boli vykonané. Čiže nemám takú skúsenosť. Možno a keď sa znova... komunikácie i s inými krajinami? A keď, sa, a, keď sa, a, keď sa, a keď sa rozprávam s kolegami z Európskej únie, s krajinami no. z Európskej únie, a také veľké krajiny ako Francúzsko, Nemecko, keď je vyhlásený v nejakej tej časti, tejto krajiny, núdzový stav, tak veľmi tvrdo postupujú, môžem povedať, vzhľadom k tomu, že e, moja dcéra z Oroklonshí žije vo Francúzsku a bol vyhlásený núdzový stav, čiže mali jasne vymedzené, že dobre, tento jeden obchod, tam, kde vy bývate, je váš. A ak pôjde nakupovať o 100 metrov ďalej do obchodu, bolo 1000 eur pokuta. A veľmi dôsledne to tí policajti bezpečnostné zložky mali k tomu nariadenie. Toto bolo zverejnené, bolo to vysvetlené. Bolo to vysvetlené z úrovne prezidenta, potom postupne cez tých lokálnych starostov, guvernérov, keby som to nazval takýmto spôsobom. Ano. Dostali, čiže tí ľudia vedeli, čo ich čaká, lebo to bolo mimoriadne vysielanie, mali o to záujem. A vedeli, čo ich za to čaká a neboli tam nejakým spôsobom nejaké prekvapenia, keď toto museli uhradiť. A tie kontroly, boli na 100 metroch aj 3-4 rôzne, rôzne bezpečnostné, nezávislé bezpečnostné tie skupiny, tie bezpečnostné hliadky, ktoré to kontrolovali a také, tak toto vymáhali. Sa bavím o finančnom treste. Samozrejme, v prípade toho, že by došlo, aj ona hovorila, že tam boli samozrejme nejaké, nejaké, nejaké protesty, nesúhla rozvíjanie výkladov, to hovorím z roknosti o Paríži, tam boli tie tresty veľmi, veľmi tvrdé a okamžité rie, súdy, proste to riešili veľmi rýchlo, promptne, v podstate do týždňa. Takže v skratke, ak sa niečo nariadi, treba to dodržiavať. Ja Je to o disciplínu, viete, my si, my si, my si, nachádzame sa v 21. storočí, povedzme si otvorene, ja viem, že sloboda a demokracia nám otvára veľmi veľké dvere. A široké obzory. A široké obzory samozrejme, ale v každom prípade všetko začína na tej disciplíne sebaovládania a rešpektovania a vzájomnom rešpekte. Zvlášť v tejto situácii, ktorá sa dneska nachádza Slovenska a v podstate občania Slovenskej republiky. Čiže ten vzájomný rešpekt by mal byť asi na prvom mieste. Čiže toto je, toto je moje také, také vnímanie týchto záležitostí. Buďme radi, že nemáme tú skúsenosť, akým spôsobom mhm. postupovať v núdzovom stave. Té na jednej strane, ale na druhej strane buďme radi, že vôbec... Že vôbec máme takúto legislatívu, ktorá nám ponúka možnosti. Zoberte si, že by sme ju nemali. To dávam otázik. Pán Viktor, veľmi pekne ďakujem za vysvetlenie aj aktuálnych pojmov pre Slovenskú republiku. Ďakujem za, za to, že ste si našli čas. A milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Našim dnešným hostom bol vojenský expert Jozef Viktorin.